V tejto časti otázok a odpovedí sa budeme venovať otázkam, ktoré sme od vás dostali na tému cien výroby nábytku. V našich odpovediach na vaše otázky o cenách chceme povedať, že šetriť na nesprávnom mieste nie je najlepší nápad. Je lepšie teraz si priplatiť za kvalitnejšie materiály, kvalitnejšie prevedenie, dobré technické spracovanie a nesiahnuť hneď po nízkej cene. Keď všetko pomaly zdražuje, teraz to bude stať menej ako v budúcnosti. Na vaše otázky bude odpovedať obchodný riaditeľ LM Interiér Ľubomír Gregorec. Dal som si urobiť cenovú ponuku na výrobu zostavy v stolárstve. Hneď sa ma opýtali, či to chcem bez papierov a DPH, alebo či majú robiť cenu s dokladmi. Bola som zaskočená tým, že mi automaticky ponúkli výrobu bez dokladov a lacnejšie. Samozrejme by som mala rada cenu čo najnižšiu, ale chcela by som vedieť, koľko by zostava stala u vás. Môžem vám poslať dopyt? LM Interiér je férová firma. Sme féroví voči zákazníkom, čo im slúbime, to aj dodržíme. Sme féroví voči zamestnancom, mzdu zamestnancom vyplácame vždy, na čas, všetky odvody zo zamestnancov platíme v plnej výške a z celej mzdy. Sme féroví aj voči štátu, pretože všetky príjmy priznávame. Všetky dane odvádzame a platíme aj všetky poplatky. LM Interiér bez dokladov nerobíme. Nezamestnávame ľudí na čierno, nepodporujeme čiernu ekonomiku. O tomto nešváre vieme a žiaľ, niekedy si zákazníci našu cenu porovnávajú práve s cenou niekoho takého, kto robí bez dokladov, neoficiálne, kto zamestnáva ľudí na čierno, platí štátu za zamestnancov odvody len z minimálnej mzdy, používa lacné materiály, vyrába menej kvalitne a montuje nábytok omnoho horšie. Je pre vás dôležité, že kúpou nábytku u nás podporíte čestnú a serióznu firmu, ktorá poctivo platí svojim zamestnancom to, na čo majú nárok a v plnej výške? Ak chcete férovú cenovú ponuku za férový prístup a získať nábytok v najvyššej kvalite od férovej firmy, pošlite nám svoj dopyt.